Vítam vás na kanáli Jelenka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéto vianočné stromčeky. Na háčkovanie budeme potrebovať bavlnenú priadzu. Ja používam Monika, v 100 gramoch je 550 metrov. Teraz si urobíme biely stromček, takže bude biela. Potom takéto zlaté vlákno, ktoré obsahuje, je to vlastne Camellia Yarn Art, obsahuje 70% polyesteru a 30% kovového vlákna a v 20 gramoch je 190 metrov. Ďalej budeme potrebovať dva háčiky, 1,5 a jednotku. 1,5 na stromček a jednotku na hviezdičku. A potom ešte nožnice. Urobíme si začiatočné očko. Teraz 7 reťazkových očiek. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Spojíme ich pevným očkom do prvého očka od začiatku, takže urobíme si základ pre slzičku. Potom pridáme 13 reťazkových očiek. 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. 6 reťazkových očiek bude slúžiť na reťazku, takže 2, 4, 6. A vlastne do 7. očka od háčika urobíme pevné očko. Dobre, takto ešte budeme postupovať 3 krát, čiže urobíme si ďalších 13 reťazkových očiek a do 7. očka od háčika urobíme pevné očko. Uvidíme sa na konci prvého riadku. Tak máme základ pre slzičky a reťazky. Teraz ich dokopy máme 5 slzičiek a vlastne budú 4 reťazky. Urobíme si jedno reťazkové očko a teraz budeme háčkovať do kruhu prvé slzičky. Takže urobíme si tam vlastne 12 krátkych stĺpikov. Štvrtý, piatý, šiestý, osmý, deviatý, 10., 11., 12. Spojíme prvý krátky stĺpik s posledným pevným očkom. Tak a máme vlastne takú prvú slzičku. Ano. Teraz budeme obháčkovávať túto reťazku. Takže budeme obháčkovávať 12 krátkými stĺpikmi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. Teraz a zase budeme smerovať náš háčik do stredu tohto kruhu alebo tejto slzičky a urobíme 12 krátkych stĺpikov. Prvý a posledný spojíme pevným očkom. A znovu budeme potom pokračovať reťazkou, kde budeme háčkovať pod reťazku 12 krátkych stĺpikov. Čiže takto pokračujte
a stretneme sa na konci druhého riadku. Na konci druhého riadku ešte urobíme 6 reťazkových hočiek. Otočíme prácu a teraz budeme háčkovať dlhé stĺpiky. Prvý dlhý stĺpik budeme robiť na túto reťazku, kde je 12 krátkych stĺpikov, a to do 6. a 7. krátkeho stĺpika. Čiže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže tuto urobíme prvý dlhý stĺpik a do 7. druhý dlhý stĺpik. Toto je vlastne základ pre ďalšiu slzičku. 6 reťazkových hočiek. A teraz budeme robiť trošku ináč. Teraz do 4. a 4. a 5. krátkeho stĺpika. Čiže tu máme prvý, druhý, tretí a do 4. urobím dlhý stĺpik a do 5. krátkeho stĺpika, vlastne toho druhého riadku. A 6 reťazkových hočiek. Čiže mám ich 6. Teraz na ďalšej reťazke to bude do 7. a do 8. Do 8. a do 9. Čiže tak toto bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiže 8 tu. Prvý dlhý stĺpik a druhý dlhý stĺpik. Tam je dôležité, aby bolo tuto z tejto strany boli 3 krátke stĺpiky a z tejto strany tiež vlastne 3 krátke stĺpiky. Z tejto druhej. Je to kvôli tomu, že my tu vlastne ako keby chceme naznačiť potom, táto časť bude ako keby kmeň toho stromu. No. Tak potom 6 reťazkových hočiek. No a zase ideme do 6. a do 7. Toto už mám vlastne naznačené, to je prvý, druhý, tretí, štvrtý, to je 5. a toto je 6. Oni sú dosť tak nahusto, takže sa trošku zle na to pozerám. 6, 7, 6 reťazkových hočiek. A urobíme pevné očko do pevného očka. Takto spredu. Tak, urobíme jedno reťazkové očko a hačkujeme vlastne 4. riadok. Čiže 9 krátkych stĺpikov pod prvú reťazku. Osem, 9, tak. Teraz tieto dlhé stĺpiky najskôr druhý obhačkovávame, čiže 6 krátkými stĺpikmi. Takže máme 6 krátkych stĺpikov, otočíme si prácu proti smeru hodinových ručičiek, tak pracovná niť je hore, háčik potom vložím pod druhý dlhý stĺpik a háčkujem zase 6 krátkych stĺpikov, čiže 2, 3, 4, 5, 6. No a spojím prvý s posledným a vytvorí sa slzička. Potom budem obhačkovávať reťazku, a to 12 krátkými stĺpikmi.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No a znovu budeme, dlhé stĺpiky rovnako. Vždycky začíname druhým, takže 6 krátkych stĺpikov pod druhý, otočíme prácu, pôjdeme pod ten prvý, takisto 6 krátkych stĺpikov, prvý a posledný spojíme pevným očkom. Pod každú túto reťazku hačkujeme 12 krátkych stĺpikov. Rozdiel bude iba v tejto poslednej reťazke, tu budeme háčkovať 9 krátkych stĺpikov. Čiže háčkujte samostatne a stretneme sa na konci 4. riadku. 4. riadok sme skončili v pevnom očku. Teraz urobíme jedno reťazkové očko a v 5. riadku začíname tak, že najskôr urobíme 10 pevných očiek do jednotlivých krátkych stĺpikov, aby sme sa dostali hore do tohto očka, teda do pevného očka slzičky. Tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. očko robíme tuto niekde takto v strede. 10. pevné. Tak, teraz urobíme 6 reťazkových očiek. No a teraz urobíme zase dlhé stĺpiky, potrebujeme urobiť osnovu pre slzičky a reťazky. Budeme ich smerovať do týchto, teda do 6. a 7. očka 12 krátkych stĺpikov, ktoré sú na reťazke. Takže nájdeme si 6. najskôr, 1, 2, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 6. a 7. Oddelíme to 6 reťazkovými očkami a ideme ďalej, zase hľadáme 6, 7. Postupne, až kým prídeme k tomuto očku, k pevnému očku a tam vlastne ukončíme vlastne reťazku zo 6 očiek do tohto pevného očka. Takže pracujte samostatne a stretneme sa na začiatku vlastne 6. riadku. Sme na konci 5. riadku. Urobíme 6 reťazkových očiek, ktoré vlastne spojíme pevným očkom do pevného očka slzičky. No a teraz urobíme jedno reťazkové očko a v 6. riadku budeme obhačkovávať. Prvú tú reťazku obhačkovávame vždy 9 krátkými stĺpikmi. A tieto dlhé stĺpiky, najskôr ten druhý začíname, takže obhačkujeme 6 krátkými stĺpikmi. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Otočíme prácu. Prejdeme k prvému dlhému stĺpiku a urobíme 6 krátkych stĺpikov. No a spojíme vlastne prvý a posledný krátky stĺpik pevným očkom. Tak, no a budeme ďalej pokračovať. Teraz pod tieto dve reťazky dávame 12 krátkych stĺpikov
a tuto do tejto poslednej 9 krátkych stĺpikov. Dlhé stĺpiky obhačkováme rovnako ako prvú slzičku, čiže 6 krátkych stĺpikov pod druhý dlhý stĺpik najskôr a potom pod prvý takisto 6 krátkych stĺpikov, spojíme ich spolu pevným očkom. Takže môžete háčkovať samostatne a stretneme sa na začiatku 7. riadku. Som na konci 6. riadku, robila som 9 krátkych stĺpikov pod poslednú reťazku. Urobíme si pevné očko do pevného očka. Tak. Teraz jedno reťazkové očko a 7. riadok znovu začíname podobne ako sme začínali 5. Čiže urobíme vlastne 10 pevných očiek po týchto krátkych stĺpikov, ktoré tu máme. Čiže máme vlastne 9 krátkych stĺpikov, čiže toto na tej reťazke bude vlastne 9 pevných očiek. A potom urobíme ešte pevné očko do pevného očka tuto vpredu. Tak. No, teraz urobíme 6 reťazkových očiek a dlhé stĺpiky zase budeme smerovať, áno, do 6. a 7. krátkeho stĺpika z tých 12 stĺpikov, ktoré sú na reťazke. Takže nájdeme si, tu máme 1., 2., 3., 4., 5., 6., 6., 7., 6 reťazkových očiek stále medzi nimi. Tu máme 1, 2, 3, 4, toto je 6. Čiže urobíme si 6 v 6. a 7. krátkom stĺpiku urobíme dlhé stĺpiky. Tak, no a urobíme 6 reťazkových očiek. 5, 6 a urobíme pevné očko do pevného, tuto niekde v strede, takto. A jedno reťazkové očko. A začneme robiť vlastne 8. riadok. Zase máme prvú reťazku, obhačkovávam 9 krátkými stĺpikmi. 5, 6, 7, 8, 9 a zase tuto ideme pod druhý dlhý stĺpik, robíme 6 krátkych stĺpikov. 3, 4, 5, 6. Otočíme prácu. Pôjdeme pod prvý dlhý stĺpik a tam tiež robíme 6 krátkych stĺpikov. Toto je taká malá dierka, stále treba smerovať háčik do nej. 3, 4, 5, 6 a spojíme pevným očkom prvý a posledný krátky stĺpik. No a tuto budeme robiť reťazku z 12 krátkych stĺpikov, zopakujeme si podobne ako sme robili slzičku, 6 krátkych stĺpikov, 6 a do poslednej reťazky robíme 9 krátkych stĺpikov. Takže robte samostatne a vlastne sa stretneme na začiatku už 4, 6, 8, 9. riadku.
9. riadku si urobíme jedno reťazkové očko a zase sa posunieme 10 pevnými očkami na začiatok tohto pevného očka v slzičke. Tak, sme na začiatku tohto očka, urobíme 6 reťazkových očiek a urobíme, máme iba jednu reťazku z 12 krátkych stĺpikov, takže do 6. očka, 3, 4, 5, 6, do 6. a 7. očka urobíme dlhý stĺpik, už len základ pre jednu slzičku, potom 6 reťazkových očiek a urobíme pevné očko do pevného očka na slzičke, jedno reťazkové očko a teraz zase budeme obhačkovávať už teraz len 9 krátkými stĺpikmi reťazky a tieto dlhé stĺpiky zase 6 krátkými a 6 krátkými stĺpikmi, ktoré spojíme potom pevným očkom. Takže si robte samostatne už vlastne 10. riadok a stretneme sa na začiatku 11. riadku. Sme na konci 10. riadku, urobila som pevné očko do pevného očka slzičky, jedno reťazkové očko, otočím prácu a teraz sa posuniem 7 pevnými očkami do 7. krátkeho stĺpika. Tři, 4, 5, 6, 7. Urobíme 8 reťazkových očiek. A urobíme pevné očko do 3. krátkeho stĺpika, čiže to je 1., 2., 3. Tak, dobre. Teraz urobíme jedno reťazkové očko, otočíme prácu a ešte urobíme 5 krátkych stĺpikov. 3, 4, 5, 3 reťazkové očka a potom urobíme pikotku tuto do, zachytíme si tieto dve nite, urobíme vlastne pevné očko pod tieto dve nite a teraz ešte 5 krátkych stĺpikov. 3, 4, 5 a pevné očko urobíme do tohto vlastne 3. krátkeho stĺpika, ktoré tu bolo. Hej, takže tak a jedno reťazkové očko a ukončíme prácu. Že takto vlastne sa takýto dostaneme vlastne cíp toho stromčeka. Túto niť ešte schováme pomocou háčika. Tak, ešte si urobíme hviezdičku a reťazku. Teraz použijeme ale zlatú priadzu. Hviezdičku si urobíme zo zlatej priadze Camellia Yarn Art. Použijeme háčik číslo 1. Urobíme si magický kruh a do magického kruhu urobíme najskôr jedno reťazkové očko
a potom 6 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Spojíme si ich spolu pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. A teraz budeme v druhom riadku do každého očka krátkeho stĺpika háčkovať rozšírenie, čiže po dva krátke stĺpiky. To znamená, že spolu potom na konci budeme mať 12 krátkych stĺpikov. Čiže prvé očko 2, druhé 2. Takto samostatne háčkujte a stretneme sa na konci tohto druhého riadku. Ukončíme ho vlastne s pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Sme na konci druhého riadku, robíme si jedno reťazkové očko, do prvého očka krátkeho stĺpika spravíme jeden krátky stĺpik. Teraz 4 reťazkové očka. Do prvého očka, teda do druhého očka od háčika spravím krátky stĺpik. Do nasledujúceho očka urobíme polodlhý stĺpik a do nasledujúceho očka ešte jedného urobíme dlhý stĺpik. Trošku sa s tým horšie pracuje. A teraz preskočíme jeden krátky stĺpik na kruhu a do nasledujúceho očka urobíme krátky stĺpik. Máme taký prvý cíp hviezdičky. A zase robíme 1, 2, 3, 4 reťazkové očka. Do druhého očka od háčika spravíme krátky stĺpik. Do nasledujúceho očka urobíme polodlhý stĺpik. Na tej reťazke. A ešte do nasledujúceho očka urobíme dlhý stĺpik. No a zase preskočíme jeden krátky stĺpik a do nasledujúceho urobíme krátky stĺpik. Čiže takto vlastne sa nám vytvárajú cípy hviezdičky. Čiže takto môžete ďalej pokračovať. Urobíte ďalej 4 reťazkové očka a potom budete pracovať na nich. Takže stretneme sa na konci vlastne tohto tretieho riadku. Tak hviezdičku ukončíme tak, že vlastne urobíme pevné očko do prvého krátkeho stĺpika. Čiže už nebudeme robiť krátky stĺpik, ale pevné očko do prvého krátkeho stĺpika. Jedno reťazkové očko vytiahneme prácu, či niť a potom ju schováme zasa pomocou ihly alebo háčika na zadnej strane v týchto krátkych stĺpikoch. Ešte som do pikotky spravila reťazku z 50 reťazkových očiek. Môžete si urobiť aj kratšiu, dlhšiu, takže to závisí od vás, akú potrebujete. Tuto ešte doporučujem na konci. Tieto nite sa dosť tak šmýkajú, vyvliekajú, takže by bolo dobré ich prilepiť tamnou pištolou. Potom ešte zafixovať stromček. Najlepšie v roztoku škrobu alebo prípadne cukru. A
Potom a takisto zafixovať aj túto hviezdičku, aby tie cípy boli pekne rovné. A potom pomocou tavnej pištole prilepiť túto k tomu vrcholu. Takto vyzerá hotový stromček. Verím, že sa bude krásne vynímať na vianočnom stromčeku, prípadne na balíku alebo na pohľadnici, girlande. Ďakujem, že ste hačkovali so mnou. Ak sa vám videonávod páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a sledovanie na sociálnych sieťach. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.